4. júna 2010 bolo v priebehu 2 hodín zaplavených 84 rodinných domov. Majetková škoda sa vtedy vyšplhala na sumu 1 000 000 eur. Nehovoriac o prežitých stresoch a zdravotných problémoch obyvateľov postihnutých ulíc. O pomoc sa ale volalo dávno predtým. Pred samotnou záplavou sme v roku 2005 podali uličnú kolektívnu žiadosť podpísanú občanmi na tejto ulice. Na mestský úrad priebeh počasia naznačoval, že ozaj dačo treba v tomto smere v protipovodňovej ochrane urobiť. Nasledovali rokovania, ktoré však neboli úspešné. Čas bežal a problém zostal neriešený. Po povodniach spred 3 rokov ale veci nabrali rýchly spád. Vydané bolo stavebné povolenie na výstavbu hrádze a nedávno sa našli na to aj financie. Slovenský vodohospodársky podnik v júli tohto roka začne stavať hrádzu na Mýtnej ulici z ľavej strany v dĺžke 1243 metrov a z pravej strany v dĺžke 714 metrov. Možnosti, ako pomôcť, sa postupne hľadajú aj ďalej. U nás v okrese sme mali veľké povodne v roku 2008 v obci Čirč. Toho roku sa podarilo dostať finančné prostriedky do tejto obci na rekonštrukciu celého toku Čircianského potoka, čiže následne ďalšie kroky by mali byť vedené k úprave a vlastne k ochrane obyvateľov na ulici Mýtnej. Celkový investičný náklad bude predstavovať viac ako 1 milión eur. No a predpokladaný termín dokončenia obidvoch týchto častí hrádzy je do začiatku zimy budúceho roka. I keď sa už domy, záhrady a garáže dali ako tak dokopy, niektoré suterénne miestnosti sú ešte stále vlhké. A stopy po povodni vidno na fasádach aj dnes vo výške takmer 2 metrov. Na lokálne povodne si ale musíme zvyknúť. Je to jav, ktorý tu bude, ktorý prichádza. Treba hľadať určité opatrenia, si myslím, že aj to opatrenie, ktoré bolo realizované v samotnej Bratislave či v okolí a blízkosti rieky Dunaj, si myslím, že sa osvedčilo.